Ahojte priatelia. Dneska som kúpil kosačku Parkside za necelých 50 €. Ako zdalo sa mi to super, lebo je to 3 v jednom a už takú mám. Kúpil som kedysi Black & Decker, ktorú vám ukážem. To je vlastne táto. Len momentálne sa mi pokazila, takže ju nemôžem využívať. A tam som musel kúpiť zvlášť baterky, čo bolo tiež dosť finančne náročné. A táto stála 120 €. Takže poďme sa pozrieť na tento zázrak. Je to vlastne ručná kosačka akumulátorová, ktorá sa dá využiť nielen na ručné kosenie, ale aj na kosenie s pojazdom. Teraz som to kúpil pred pol hodinou, takže ešte čerstvé z obchodu. Tu máme tú jednotku. A ešte nejaké dielce. Takže máme k tomu návod, aj slovenský, aj český. V podstate môžeme dať bokom. Je tu na tá základná jednotka, kde už je cievka. Tu je úchytka, čo je šikovné. Tu máme náhradnú cievku s lankom. To je parádna vecička. Je tu nejaký drôtik. Ten zrejme dáme sem. Áno. S týmto sa dá pohybovať. Toto otáčať. A ešte tuto prichytíme rukoveď. Neviem, jak to bolo, musíme sa pozrieť do návodu. Tá cievka by mala byť je to asi jedno, takže ho môžeme skovať, čiže dať to takto nejako. Opačne. Aha. Takto. Toto by sme mali vysunúť tento spodok a nejakým spôsobom to dostať k tomu. Super. Tu sú dva šrobky, ktoré prichytíme šrobovačikom. Šrobovák sme si zohnali, takže môžeme to prišrobovať. A tu máme lanko. Takže vlastne už to máme zložené. Ešte nám chýba baterka. Baterka nie je súčasťou, ale ako som spomínal, ja ich mám viacej, čiže nie je problém. Skúšame. Funguje. Takže oprava. Aj na tomto sa dá nastavať výška a je to v podstate
takto uchytenie, kde sa to dá teraz vyššie. To isté aj na druhej strane. Tu je to vidieť vyššie alebo nižšie. Takže takto to teraz kosím. Takže takto nám to kosí asi. Keď porovnáme obdobné kosačky Parkside a Black & Decker, v podstate takmer rovnaké. Na Black & Decker sa nedá nastaviť madlo, na Parkside sa dá sklon madla za týmto gombíkom. Tuto máme vychytávku, náhradnú cievku, čo tuto nie je. A tu na Black & Decker ešte máme dve rýchlosti. Ale je to v podstate jedno, lebo tie rýchlosti sú úplne rovnaké, keď som to prepínal. A ešte drobnosť, tu je kolečko a tu je taký drôt. To je na to, keď sa vlastne solo kosí, aby sme pri nejakom múriku alebo pri niečom vlastne beží to kolečko. Takže keď to zhrniem, kosačka Parkside je funkčná, pokosí nám takisto trávu. Ale čo týka kvality, tam Black & Decker je trošku kvalitnejšia, čo týka prepracovania. Za tých 50 €, ale na to kosenie na záhrade nejakého menšieho priestoru sa to oplatí. Takže doporučujem kúpu.